Sebas, ahoj. Začínáme ďalšiu girly zasadačku. To sú všetko babi od nás, fanrádia. Čupka, Lucia a Vanda. Dievčatá, dáme si pozdrav. Aby sa bejme. Všetko máme pripravené, pravidlá sú rovnaké. Platí zásada ticha počas disciplín. A prvá disciplína sa volá takto. Naša Ľubka. Ľubi, pozdrav a všetci ostatní. To bola bodka na vás.